Pre stromy z mesta Trnava sme sa rozhodli z dôvodu, že sme za každé rozširovanie zelene, obzvlášť v mestách, kde tá zeleň naozaj chýba. A v tomto Trnava spravila veľký pokrok. A výsadba sa robí stále, ale boli sme veľmi radi, že vlastne aj my z Modranky sa môžeme zapojiť, čo nás veľmi teda potešilo. A tým pádom sme chceli mať takýto strom. 4. Čiže toto máme javor mliečny. Vlastne stromy sa sadia okolo 3,5 metrové, čo je už pomerne vysoký strom, zároveň už taký huževnatejší, čiže aj keď mal tento konkrétne po pár rokoch nejakého škodcu, ktorého sa nám podarilo odtiaľ dostať, tak celý ten proces ozdravenia očividne ustal. Tento javor mliečny sa nám vlastne aj zlomil pod náporom vetra a vďaka kontaktom, ktoré boli súčasťou tejto výzvy, sme napísali na mesto, oni nás odkázali na pánov, ktorí to montovali, alebo teda sadili a tí nám poradili, že čo s tým, ako to ošetriť, aby vlastne ten strom mal šancu prežiť. Tento druhý strom je Magnolia japonská. Tá je veľmi pekná hlavne na jar, kedy je celá na bielo zakvitnutá a až teda následne nahadzuje listy. Takisto je veľmi dobré na tomto projekte, že počas výsadby samotného stromu firma ho upevní a teda zafixuje aj týmito kolmi, čiže reálne s tým človek, ktorý strom dostane, nemá absolútne žiadnu prácu. Tento strom je Ginkgo dvojlaločné, to bol vlastne náš tretí strom. Vybrali sme si ho na tento kúsok pozemku vlastne kvôli tomu, že nemá nejaké extrémne veľké rozmery v dospelosti, takže presne to bolo niečo, čo sa nám sem hodilo. Toto je náš posledný strom, je to javor mliečny. Je na ňom trošku vidieť, že ešte stále si zvyká na svoje miesto, ale teda vyzerá, že to dá, že to zvládne. Vykopali sme jamu, priniesli veľký balík s vysokým stromom, poradili nám, že vlastne prvý rok sa nemáme ho prakticky chytať, žiadne orezy, žiadne strihanie halúzy, že si musí zvyknúť a potom následne ho máme trošku preriediť, aby zahustil sám. Takisto je super, že sme dostali inštrukciu, že teda ako náhle by bol nejaký problém, máme sa ozvať a tiež je fajn, že mesto si z času na čas vypýta fotky stromov, kedy si vlastne skontroluje, v akom sú stave, ako sa im darí. My túto iniciatívu určite odporúčame všetkým našim známym a tento rok teda máme možnosť to odporúčiť aj oveľa viac ľuďom, dúfam.